Vanečke, máme domček? Dobrá čokoládka. Už nestieš? Čo, ešte nechutí? Nechutí. Prečo? Není pokazená. Není. Chceš takú čokoládku? Nie. Takú inú chceš? Nie, inú. Chcę kresliť. A ešte budem kresliť. Chcę kresliť. Môžeš. A, o tom. Hop. A čo to bude malovať? Tatino, malovať. Idi za A ako poď Pálkovi, poďakuješ sa mu? Aha, pokazuješ. No povedz, ďakujem. Ďakujem. Nech sa páči. Krásny domček. Sopliky netreba utrieť. Podaj mi vreckovku do Anielika. A pozri, Pálko nám dal vreckovku. No ukáž ten veľký nožtek. Fuk. Aký big one. Ešte? Ďakujem. Soplíš jak Pálko. A aj Pálkovi dovol nakresliť. Môžeme ja s tebou kresliť? Nie. Nie, ty budeš. Ach, to zasa. Ale nech ti aj Pálko nakresliť, nech máš pamiatku na domček. Nie, nedám. Prečo?